Už po 21. krát sa v Dome kultúry uskutočnil Večer rómskej kultúry, ktorý pravidelne organizuje osveta mijavských Rómov v spolupráci s mestom Mijava. Úvod patril spomienke na Karola Heráka, spoluzakladateľa tohoto podujatia. Dúfam, že je tu s nami a jednoducho, že tú našu ideu, ktorú sme si s manželom dali, že prenáša aj kdesi hore v nebi. Na pódiu sa postupne predstavili umelci, ktorí sa snažia propagovať rómsku kultúru. Divadlo Romatná z Košíc, Janko Rigo, rodinné zoskupenie Ferkovci z Prešova a Monika Rigová. Naše divadlo vzniklo v roku 1992. Slovenský parlament odobril ako vznik nového rómskeho telesa pod názvom Divadlo Romatan. Za tú celú éru urobilo divadlo vyše 80 divadelných premiér. Divadlo Romatan dáva taký vzor, ako taký punc tej rómskej kultúry. Divákovi by mal vlastne ukázať to gro našej kultúry, pretože naše divadlo je takým garantom identity rómskej kultúry. To znamená, že my vlastne dohliadame na to, aby sa zachovala tá identita rómskej kultúry, rómskeho jazyka, hudby, tanca, spevu. Tento vlastne program sa aj nazýva Starodávne rómske melódie. Čerpáme v podstate inšpiráciu, že chodíme do komunít, máme veľa vystúpení a zájazdov v tých rómskych osadách a komunitách a tým pádom vlastne sme v kontakte s ľuďmi, ktorí vlastne majú zachované a pamätajú si vlastne tú našu rómskú identitu, vlastne tie kultúrne veci, ale samozrejme aj, to je veľmi dôležité podotknúť, že máme veľa vzdelaných, vysokoškolských vzdelaných zamestnancov, ktorí študovali aj umenie, dejiny hudby, teóriu a tým pádom majú veľmi blízko k tomu, aby sa vedeli priblížiť identite rómskej kultúry. Sme rodina kapela Ferkovci, pochádzame z Prešova. Aj keď vlastne skoro celý život sme prežili v Španielsku, čo sa pokúsime priniesť aj dnes sem na pódium, takýto mix tej španielskej kultúry a hudby spojený s tým takým rómskym nádychom. Prišli sme sem k vám na Mijavu ukázať trošku naše umenie a ako povedala kolegyňa a zároveň moja dcerka, dnes vám predstavíme trošku španielskú kultúru flamenco pop, kde zaznejú v našej úprave piesne od Gypsy Kings aj samozrejme vlastná tvorba. Ja takéto podujatia vždy vnímam ako česť tu môcť hrať, tak ako už spomínal môj otec, a som rada, že sa takéto podujatia vôbec na Slovensku konajú, že si môžeme pripomínať tú rómsku kultúru a ukázať to, čo je v nej naozaj krásne a pekné a na čo by sa nemalo zabúdať. Rómska kultúra je naozaj nevyspytateľná a zároveň krásna, špecifická, pretože v našej kultúre môžete nájsť pestrosť, farebnosť rôznych štýlov od popu, flamenga, ľudovej tvorby. Čiže tam naozaj je toho strašne veľa, čo my Rómovia vieme svetu ukázať. A to nie sme sami, pretože naozaj po celom svete je nás dosť. Čiže tá kultúra je naozaj rozmanitá. Rómska kultúra je farebná, je pestrá, je melodická, je plná života a tí ľudia žijú umením. A je to počuť či už v hudbe, v tanci, speve alebo aj v šatách, v oblečení. Som samozrejme hrdý na to, že sme Rómovia a predovšetkým sme Slováci. Tu sme sa narodili, toto je naša krajina, máme ju veľmi radi, ľúbime naše Slovensko a naša kultúra patrí do tejto spoločnosti. Veľmi som vďačná, že ma pozvali, že mysleli aj na mňa a ja som Rómka a rada spievam také klasické rómske pesničky a dúfam, že ktoré poznajú ľudia, tak budú so mnou spievať. Ja keď spievam, tak skúsim v tom všetko
všetko tak ukázať, ako plačeme Romovia, ako radujeme sa, tak všetko spolu to dáme. Prvýkrát tu. Som veľmi šťastná, že nezabudnú ani na Rómov, lebo fakt Rómovia sú skvelí ľudia. Aj oni vedia niečo, čo iní nevedia. Napríklad tancovať, ukázať svoje talenty, všetko. Na to je aj dnešný deň, aby sme sa spojili. Nikdy som sa nesnažila to nejak rozdeľovať na nejakú rómsku časť alebo tú majoritnú časť. Vždy to vnímam ako niečo pekné, môcť rôzne kultúry a rôzne vnímania sveta spájať do jedného. Práve takéto podujatia spájajú nás všetkých. Čiže naozaj nielen Rómovia, ale nerómovia prídu sa pozrieť na takéto krásne koncerty, podujatia a vytvoráme perfektnú atmosféru. Vznik divadla Roma tam bol na to, aby odbúral tú bariéru medzi majoritou a minoritou. Aby tá majorita nemala stále tie predsudky, ktoré by sme mali tak kde zahodiť už a trošku spoznať ako tú romskú mentalitu a práve o tom my sa snažíme. Hlavným cieľom a takým o tom by som povedala, že romská kultúra a celkové nie len romská kultúra, ale kultúra na celom svete ľudí spája a spája to v tom veľmi veľmi pozitívnom zmysle. Tam nepoznáme, či je čierny, biely.